krátku aktivitu. Kto z vás tu má 17 rokov a menej? Skúste zdvihnúť ruku. Wow. Wow. Tak Campfest 2015 je rovnako starý alebo starší ako vy. Ale to neznamená, že bude staromódny, dobre? My sme tu prišli už pred 2 týždňami, tu nabehli takí 20 švarlišuhají, ktorí začali stavať tento stan. Zhruba pred týždňom tu prišlo nejakých 60 vedúcich z organizačného realizačného tímu, ktorí sa radili, ako to všetko pripravia. V sobotu pred týždňom tu prišlo okolo 170 dobrovoľníkov a dnes si netrúfnem povedať číslo, koľko je tu ľudí, ale je to super, že sme sa tu mohli stretnúť. A ja verím, že toto nie je nejaký Campfest nejakých organizátorov, ale že to je náš spoločný Campfest. A tak vás chcem povzbudiť, aby sme si ho užili, prežili tak, aby to bol môj Campfest, ktorý si zapamätám, že áno, vtedy viem, vtedy som tu bol a vtedy som zažil niečo naozaj špeciálne. Tak buďte tu vítaní. My sme sa dlho modlili počas celého roka, aby každý, kto sem príde, sa mohol stretnúť s Pánom Ježišom, aby ho zažil, aby toto miesto bolo také špeciálne, kde Pán Boh bude hovoriť ľudským srdciam. Teda chcem vás poprosiť, aby ste aj vy boli pripravení na to, čo vám bude chcieť Pán Boh hovoriť. Dobre? A toto je Števo Beňa, ktorý je riaditeľ Campfestu. Jeho najväčšia túžba je, aby Campfest už končil pomaly. Vaša túžba je, aby ste začínali však, aby to začalo naplno. My už máme dosť celkom, ale chceme vám povedať, že jedna nádherná vec sa tu deje. Je to nádherné, že tu boli dobrovoľníci, všetko to urobili a to je super, sme im vďační. Bez nich by to tu nefungovalo, Števo to dobre viedol. A jedna nádherná vec je tu ešte, viete aká? Že ste tu vy. Nechcem byť taký egoista, ale nás to veľmi potešilo, že ste prišli, že tá námaha mala zmysel, ale to, čo ja chcem tak veľmi krátko povedať je, perfektne to tu bude. Verím, že zažijete nádherné veci a mnohí ľudia tu budú medzi nami, skvelé osobnosti a tak, ale my sa nebudeme hrať na superhrdinov, nebudeme sa hrať na tých, ktorí všetko vedia. Keď kážeme, nebudeme hovoriť o sebe, že sme tí, ktorí to všetko vedia už žiť, ale máme túžbu v svojom srdci, aby Pán Boh cez nás všetkých robil svoje veci na tomto Slovensku, lebo to Slovensko patrí komu? Ale nie, to ste zorali úplne, to ste mali povedať inak. Ja viem, že ste naučení, ale viete čo? Ty, ja, Števo, všetci dobrovoľníci patríme Pánu Ježišovi a špeciálna dobrá vec, vy ste tu, ale on povedal, kde sú 2 alebo 3 v jeho mene, viete čo? On je uprostred. Pán Ježiš je tu uprostred. Ak dobre nastaví svoje uši, svoje oči, svoje srdce, v tej chvíli zažiješ Campfest, aký si ešte v živote nezažila. Lebo každý, kto načúva, nastaví svoje srdce počúvať Pánu Bohu, zažije niečo, čo tento svet nepozná, nevidí. Ja vám to žehnám a prajem, aby ste to takto mohli zažívať a prežiť, aký Pán Boh je dobrý ku tebe a ku mne. Že je bezodná studňa dobroty a lásky ku tebe a ku mne. Lebo taký je. On nemá iné meno ako láska, dobrý. Ten, ktorý naozaj pre teba, pre mňa chce to najlepšie. Tak vás tu vítame ešte raz. A ja vám žehnám, aby tento Campfest bol úplne výnimočný pre teba, každého z vás úplne osobne, aby ste zažili nádherné veci, ktoré on pre vás má a verím, že potom to bude úplne špeciálne osobný Campfest pre každého z nás. Amen? Tak buďte požehnaní. Žehnám vám v mene Pána Ježiša, nech ste otvorení, naše srdcia sú otvorené, vaše mysle pre jeho slovo, pre všetko, čo chce ku tebe, ako nám hovorí. Tak začíname a ideme ďalej. Ahojte. Ahoj. Svetli sme to
že v nás môže pristať Ježiša Krista. Ježiša Krista. Čo dokážeš ty? Nič zmeniť viac. Čo dokážeš ty? S tými, čo ti všetko dáš. Tak príď, tvoje kráľovstvo, príjme z nás svoju majestát. Zjav svoju zničenosť, vyvíj sa nad nebom, nad celú zem.
nech som predáva, tam ma podrží. Ty si víťaz, Ježíš, mocný víťaz, Ježíš. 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 Amen. Priatelia, je polovica prázdnin. Ako je to zatiaľ? Môže byť? Pre tých, čo nastupujú do školy, škola je blízko, je to super! Nebojte sa, ešte polovica je pred nami. Priatelia, ale to, čo je určite pred nami, je Campfest 2015. Je to iba na tebe, je to iba na mne, ako ho prežijem. Amen? Čiže volíme si my sami. A toto nie je iba o zábave, nie je to iba o tom, že sme prišli na najvzdialenejšie miesto od všetkých možných dopravných prostriedkov. Nie je to iba o tom, že sme na najkrajšej možnej ploche, na ktorej sa dá stanovať. Ale je to o tom, že sme dnes prišli si spolu uctiť Pána Ježiša Krista, pred ním sa skloniť a povedať mu, že si viac. Amen? Kto z vás má nejaký problém, ktorý je väčší ako vy? Amen. A je ten problém väčší ako Boh? Nie. Amen. Ja prichádzam rovno z inej teplotného pásma časového. Ešte som sa nestihol aklimatizovať. My sme boli 10 dospelí a 17 detí v Chorvátsku. Bol to typický humbug. A pokazil som vám všetko, čo sa vám mohlo pokaziť. A pokazili sa vám všetky člny, ktoré sme doslova nafukovacie mali. Dokonca z jedného sa stratila vrtuľa. Uprostred toho sme sa ale rozhodli, že budeme chváliť nášho Pána. A tak, čokoľvek sa stalo, chválili sme Boha. Deti vrtuľu našli. Dobre, nie? Dokonca ju vylovili. Z mora. A dokonca na druhý deň, hoci to bola zlomená oska, som našiel nejaký chlapík s rozváračkou, na ďalší deň sme dokonca jazdili na tom istom člne. Náš Boh je ten, ak sa nenecháš nechutiť na tom mieste, na ktorom stojíš, ale vzdáš mu chválu a úctu. On je ten, ktorý spôsobuje zázraky v tvojom a v mojom živote. Amen? Takže priatelia, túto pieseň poznáme. Pán je môj pastier a mne nič nechýba. A toto je festival ľudí, ktorí vedia, že tento pastier je viac ako akýkoľvek problém, ktorý mám. Tak vás pozývam, ukážte, čo vám Boh vložil do vašich hrdiel a do vašich srdc. Tá aparatúra je to silná, ale vaše hlasy sú viac, to prerážajú nebesia. Ideme spolu vyznať. Pán je môj pastier, nič mi nechýba. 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 Pasie ma na zelených pasienkoch. Vodí ma k tichým vodám. Dušu mi osviečuje. Vodí
stokrát Pane môj. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Vyznajme! Pane môj pastier, nič mi nechýba. Pane môj pastier, nič mi nechýba. Aj keby som mal ísť tmavou dolinou, nebudem sa vrácať, lebo ty si so mnou. Tvoje prúd, tvoja palica, tiež sú mi útekom. Pane môj pastier, nič mi nechýba. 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 Ešte raz písmo pred očami mojich protivníkov, leč mi oheň na hlavu. Môj kalich mi naplňa až po obraz, až po obraz, Pane môj. Pane môj pastier, nič mi nechýba. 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 A preto vyznávame. Dobrota a milosť budú ma sprevádzať do všetkých dní môjho života.